Našim dnešným hosťom je svedok únosu Michala Kováča mladšieho a kamarát zavraždeného Roberta Remiáša. Opýtame sa ho na to, čo hovorí na výsledky vyšetrovania 2 roky po zrušení Mečiarových amnestií, ale aj na úlohu Petra Tóta a Mariana Kočnera v dianí po únose. Odpovie Oskar Feďvereš. Tak vítajte. Dobrý deň, prajem. Od zrušenia Mečiarových amnestií uplynuli 2 roky. Je to vlastne 5. apríla 2017, takže viac ako 2 roky. Čo hovoríte na výsledky doteraz? Výsledky? Nevidím žiadne výsledky zatiaľ. Akurát, čo som sa dočítal, tak sa študovali sa spisy, schvaľovali sa nejakí prísediaci. Teraz sa to poslalo do Bruselu, zase sa bude čakať. Takže do Štrasburgu. Do Štrasburgu, pardon. No, je pochopiteľné, že keď noví ľudia si to študujú, tak to nejaký čas trvá, ale čakali ste za 2 roky asi viac. Určite som čakal viac, ale zase musím priznať, že som čakal aj to, že sa to niekam celé pošle na to, aby sa to zoficiálnilo tu na Slovensku. Myslím, že ten alibizmus, že nech to zahraničie schváli a potom sa to vráti, to som očakával. No, dozvedáme sa správy, akože Vladimír Mečiar zrejme nebude stíhaný. Čo na to hovoríte? To je vec súdov a premlčacie doby a tak ďalej. To sú naše zákony. Vladimír Mečiar sa plánuje, aspoň teda tvrdí, vrátiť do politiky. To ako vnímate po tých rokoch? Vnímam to tak, že každý sa môže vrátiť do politiky, keď na to má voličov a podobne. A mal by mať určitú seba reflexiu a ostať tam, kde je teraz na dôchodku. Myslíte si, že má šancu u nejakej časti Slovákov uspieť? Myslím, že stále má svojich prívržencov. Už vlastne od 90. rokov, od polovice 90. rokov vlastne žijete v zahraničí. Na začiatku ste sa skrývali, lebo ste sa báli o život. A medzičasom sa mimochodom ozval ďalší priamy aktér únosu, bývalý siskar Luboš Kosík, ktorý tvrdil, mimochodom je malý a je odsúdený a teda je hľadaný, ale v každom prípade tvrdil, že vás mali v Taliansku zhodiť zo skaly. Vy dnes sa cítite ako v Bratislave? Cítite sa tu bezpečne? Cítim sa absolútne bezpečne. Ale trvalo to? Trvalo to, jasné, že to trvalo, ale však žil som aj tu v Bratislave. Keď som sa vrátil naspäť v 2008, tak určitý čas som bol aj tu v Bratislave. A ako dnes vlastne žijete? Vy ste sa postupne skrývali v rôznych krajinách. Ako žijete dnes? Teraz žijem na Južnej Morave, mám rodinu, malú dcéru, chodíme do práce, žijeme jak bežní ľudia. Okolo reštaurácií sa motáte? Motáme sa stále okolo reštaurácií, áno. V tom dokumente vystupuje ďalší priamy aktér toho, čo sa dialo po únose, a to je Peter Tóth, o ktorom sa dnes oveľa viac hovorí v spojitosti s Marianom Kočnerom a sledovaním Jána Kuciaka. Vy ste ho vtedy považovali za kamaráta. Za čo ho považujete dnes? Považujem ho za človeka, ktorý tu beha v Bratislave ako 500 000 ďalších. Je a bol pri udalostiach, pri ktorých veľká časť ľudí na Slovensku nie je. A vtedy ste ho považovali za spojenca a priateľa, on bol vtedy novinár, nakrúcal rozhovor s vami v Maďarsku. Ako vnímate toho človeka dnes? Asi nie ako kamaráta. Určite ho nevnímam ako kamaráta. Každý, nevieme ako o osudoch ľudí, prečo sa niekto dokáže otočiť alebo neotočiť, spolupracovať s tým alebo s hentým, prejsť na zlé chodničky. Tieto veci neviem posúdiť, prečo sa to tak stalo alebo prečo udialo, ale podľa mňa chcel sa zviditeľniť, tak sa zviditeľnil. To je zaujímavé, že on v tom dokumente sám sa priznáva k tomu, že túžil po slave a túžil byť známy. Dokonca hovoril, že chcel byť politikom, keď bol mladý človek. A ako sa vám dnes číta to, čo vidíme v novinách o
tom, čo mal robiť pre Mariana Kočnera v spojitosti s tým sledovaním Jana Kuciaka? Čítam to úplne bežne ako normálnu správu. Škoda, že sa nechala proste využiť jednou osobou na bohvie aké ciele. Ako tie ciele, ja si myslím, že nikto nevieme, čo malo nasledovať a čo bol hlavný cieľ týchto sledovaní a podobne. Snáď sa to dozvieme. On prichádza v tom filme, keď sa teraz vrátime k únosu, s vlastnými teóriami, čo sa vlastne dialo, a tvrdí, že celý ten váš útek pred Ciskou mal vlastne zorganizovať Marian Kočner, že on mal byť tým, ktorý vás vyhľadal, a on to celé zorganizoval. Bolo to tak? Tu by som to chcel troška napraviť alebo dať na správnu mieru. Neviem, ako by si ma mohol nájsť, keď ako nevedel vôbec, kto spáchal únos alebo nespáchal. On konkrétne tvrdí, že cez mafia na Dejaka. Dobre, a čo s tým mal Dejak alebo podobne? Alebo jak Dejak nepoznal ani mňa, ani Robera Miaša? Väčšinu celého toho úteku a toho, aby som išiel vypovedať, sme zorganizovali spolu s Robertom Remiašom, ktorý Robo vyhľadal právnika, prezidentovho právnika, a cez neho som sa dostal aj k prezidentovi. Tam som mu povedal, že sme to spáchali my. Čiže celé sa to začalo tým, že ste sa stretli s Michalom Kováčom. Áno. Čo ste mu povedali? Povedal som mu, že sme ako Slovenská informačná služba sa toho zúčastnila, že to sme to celé natáčali, odsledovali. To bolo asi celé. A že som ochotný vypovedať o tomto celom ako na polícii. S tým, že potom chcete utiecť. A potom by som chcel utiecť. Je jasné, že utiecť, špeciálne v 90. rokoch na západ alebo za hranice, nie je zadarmo. Vypýtali ste si peniaze? Osobne som sedel s ním, ja neviem, či to bola obývačka alebo niečo. A vypýtal som si vtedy od neho 100 000 korún. Čo povedal? Povedal, že bude sa na tom pracovať. Sľúbil vám to? Áno. Čo nasledovalo potom? Po tomto rozhovore? Po tomto rozhovore nasledovalo to, že sme s Robom začali rozmýšľať, ako to spraviť, aby sa ku mne polícia dostala. Takže vtedy v 95., keď vyšli informácie o tom, že pri sledovaní Kováča bol použitý nejaký Mercedes, ja som mal za úlohu nájsť alibi pre ten Mercedes. To bol skriňový Mercedes Slovenskej informačnej služby, cez ktorý sa sledovalo a vlastne stával aj pred domom Michala Kováča mladšieho. Áno. Mali sme spraviť alibi tomuto Mercedesu, že v tom čase, keď bol videný v Jure, bol tento Mercedes náš, siskársky, bol niekde inde. Tak sme boli vo Vojke nad Dunajom, tam som mal známeho policajta. To bol Robov bývalý spolužiak. Poprosili sme ho, nech nám spraví alibi, že bol v tom čase kontrolovaný Mercedes vo Vojke nad Dunajom. Toto aj spravil. Takže tohto kamaráta sme potom využili. Taký bežný dopravný záznam. Dopravný záznam, že bola vykonaná kontrola tohto vozidla. A nakoniec sme tohto kamaráta využili na to, aby išiel na políciu a povedal, že som bol za ním a že som chcel alibi pre tento Mercedes. Aby na mňa akože polícia došla, a nie aby som sa išiel udať sám. Vy ste sa vlastne chceli dostať za mreže? Chceli ste byť vo väzbe, lebo ste pôvodne mysleli, že tam budete chránení? Myslel som si, áno, že najviac budem chránený vo väzbe. No, potom ale došlo k výpovedi pred vyšetrovateľom Petrom Bačokom. Tá ako prebehla? Ráno, bola tu nejaké nedeľa ráno, došiel za mňou Peter Bačok. Ktorý od toho policajta sa dozvedel, že ktorý vás samozrejme kontaktovať? Áno. Došiel za mňou, zobral ma na políciu, na Račiansku. Tam som vypovedal o tom, čo mi bolo známe, že sme sa toho zúčastnili a tak ďalej. A vtedy mi pán Bačok povedal, že zatiaľ nebude nikde dávať akože informácie o tom, že mám aj vypočutého a podobne. Odviezol ma. Aby sa o tom nedozvedela Slovenská informačná služba. Slovenská informačná prokuratúra a podobne. Zobral ma na jedno miesto, kde ma čakal už Robo, a s Robom sme prešli spolu za hranice.
hneď po výpovedi. To bolo do Maďarska? Bolo to do Maďarska, no. Vtedy ste už dostali nejaké peniaze? To bolo presne tak, že asi 20 minút potom, čo sme došli my s Robom do Maďarska, prišiel Robov s nami, alebo nás spoločný s nami a doniesol 500 000 šilingov. To bolo vtedy veľmi veľa peňazí. Bolo to veľmi veľa peňazí. Treba povedať, že vy ste sa teda dosť veľa rokov skrývali v zahraničí, aj vo Francúzsku, aj vo Švajčiarsku, takže na to ste minuli tie peniaze. Áno. A tušili ste od koho sú? V tom čase som netušil. Neskôr som sa dozvedel aj zo správ, aj od známych a podobne, že boli od Kočnera. Vy ste poznali vtedy Mariana Kočnera? Kočnera som videl prvýkrát v živote u prezidenta, keď som bol u pána Kováča u neho doma. A vtedy ste vedeli, kto to je? Nie, nevedel som vtedy, kto to je. Bavil som sa s pánom Kováčom v jednej izbe a myslím, že Kočner počúval v druhej izbe. A neskôr som povedal, že tak ako sa stretním, lebo v tej veci figuroval nejaký človek, čo má tri mená. Tie som nevedel presne popísať. A Kočner vtedy vystúpil a spýtal sa ma, že či to je Sidžmili, alebo ten ešte niekto. Neviem, to si nepamätám proste. Takže to je prvá spomienka na neho. To je prvá spomienka. Ako ste sa dopracovali od tých 100 000 korún k 500 000? Peter, 500 000 šilingov. Peter Todt totiž tvrdí v tom filme, že celé to mal zorganizovať Marian Kočner, aby sa vykúpil u Michala Kováča z kauze Technopol a aby tak sa oamnestoval a získal milosť. Je to možné, to má absolútnu logiku, len ja som nikdy nebol pri tom, keď niekto riešil finančnú stránku tejto veci, alebo si niekto kupoval amnestiu, alebo nekupoval. Proste prišli peniaze a bolo. Vám pomohol skryť sa v tom Maďarsku v záhradnej chatke vtedy vlastne. Vy tam hovoríte aj v tom filme, že ste tam v podstate chytali ryby. Boli ste bez akéhokoľvek kontaktu s okolitým svetom, lebo vtedy neboli žiadne mobily. Prechádzali ste sa tam v podstate zo Slobodnej Európy. Ste sa dozvedeli, že zavraždili Roberta Remiáša. Počúvali ste ju tam niekde, myslím, na kopci, lebo ja, nedala sa všade lebo chytiť. Lebo sa nedalo chytiť, presne. Robert Remiáš vám týmto pomohol, ale keďže bol známou vašou spojkou pre Slovenskú informačnú službu a vo finále doplatil na to životom. Vy tam hovoríte veľmi zaujímavú vec, že to bol váš najlepší kamarát a vlastne doteraz. Áno. Je to tak. Ako takého človeka som nenašiel odvtedy. Prečo? Čím bol taký výnimočný? Neviem, čím bol výnimočný, ale bol... Pre váš život, myslím. Pre mňa? Absolutne všetkým. My sme boli aj bratia, ako, alebo jedno baječné dvojičky, alebo niečo. Absolutne sme si chápali humor. Niekedy sme nemuseli ani rozprávať a vedeli sme, čo máme robiť, alebo čo chceme spraviť. Vy ste roky sa poznali ako mladí policajti. My sme sa poznali od svojich 18 rokov. Spoznali sme sa na škole, tam sme sa poznali celkom málo, ako na strednej v Holešove. Tam bola zvidenia, ale začali sme spolu pracovať na rote pohraničnej stráže v Devinskej Novej Vsi. A tam sa naše kamarátstvo absolútne, akože sme si sadli. Pomáhal vám častejšie? Na úteku, alebo? Nemyslím na úteku, predtým. Vrejte, sme si pomáhali navzájom stále. Sice ja som robil na kriminálke na jedničke, on robil na dvojke, ako Bratislava 2, na Gagarinke, ale hneď po robote sme sa stretávali. Jedna ťažká otázka. Ano? Viníte sa za to, že to skončilo jeho smrťou? Keďže vám pomohol. Neviním sa za to. Ja som ho fakt som ho nezabil. Ani som nepredpokladal, že sa to môže stať. Nevnímali ste to tak vážne, ako to vo finále skončilo? Nie, my sme brali svet gombička. Akože. Brali sme všetko s humorom väčšinou. Ako prišli obdobia strachu a podobne, hlavne keď bol prenasledovaný rôznymi skupinami. Aj som mu hovoril, aby zobral manželku a išiel za nami, akože, ale nestihol. A dokonca sa chcel presťahovať, sa mi zdá, na more. Vy jednoznačne hovoríte, že za tým únosom je Lexová slovenská informačná služba.
Myslíte si, že Ivan Leksa bude v tejto spojitosti akokoľvek potrestaný? Nie. Prečo? Tak, jak pracujú naše súdy a myslím, že sú tam aj nejaké premlčacie doby a tak ďalej. Neviem vôbec. Ako, túto vec neviem posúdiť, ale myslím, že nie. Tak uvidíme. Uvidíme. Ďakujem vám za rozhovor.